Dejiskom nesporne najvýznamnejšej tohtoročnej udalosti na Slovensku v hádzanej žien bolo od 30. novembra do 2. decembra partizánske. Vynovená mestská športová hala hostila po prvýkrát v histórii turnaj prvej fázy hádzanárskej kvalifikácie žien o postup na majstrovstvá sveta. Tie sa na sklonku budúceho roku uskutočnia v Srbsku. V hádzanárskom stánku, v ktorom hráva domáce stretnutia HK Dunlop, sa o postup do druhej fázy play-off pobili Slovensko, Grécko, Fínsko a Švajčiarsko. Priamo do kvalifikačných bojov zasiahli v slovenskom drese aj 3 hráčky HK Dunlop. Brankárka Simona Sulovská, pivotka Eva Minarčíková a spojka Klaudia Michnová, ktorá bola zároveň dirigentkou národného tímu. S ním sa v partizánskom týždeň pred kvalifikáciou pripravovala aj krídelníčka Zuzana Janšáková, no tá sa na súpisku nakoniec nevtesnala. Hádzanárky Slovenska naplnili papierové predpoklady, ktoré ich pasovali za favoritky prvej skupiny. Postupne zvíťazili nad Grékyňami 30-16, Fínkami 38-18 a v rozhodujúcom dueli aj nad Švajčiarkami 26-24. Práve posledný krok k postupu bol podľa očakávania najťažší. Slovenský tým sa až v poslednej 10 minútovke výraznejšie odputal od hužernatých reprezentantiek Helvetského kríža, keď v 55. minúte viedol 26-20 a zdalo sa, že je rozhodnuté. Švajčiarky však zdramatizovali stretnutie, ktoré sa hralo v skvelej a búrlivej kulise vytvorenej približne 1000 divákov, keď 1,5 minúty pred koncom znížili na 26-24. Počas zostávajúceho času sa však už stav nezmenil a po záverečnom hvizde mohla naplno prepuchnúť radosť z verejniek trénera Petra Sabatku z postupu do druhej kvalifikačnej fázy, ktorá je na programe v júni budúceho roka. Slovenky spoznajú meno svojho súpera v dvojzápase play-off 16. decembra na žrebe v srbskom Belehrade počas záverečného dňa majstrovstiev Európy žien.